Wow. Ako prvé som Monike zvýraznila tvár obočia pomocou tieňa na obočie. Do kútika oka som naniesla telový perleťový očný tieň, ktorý jej oči rozžiaril. Pomocou štetca na očný oblúk a hnedého očného tieňa som zvýraznila očný oblúčik. Od stredu pohyblivého očného viečka som nanášala tyrkysový očný tieň. Som pomocou štetca na očný oblúk a hnedého očného tieňa zvýraznila očný oblúk. Na spodné viečko som naniesla tenkú tyrkysovú líniu pomocou ceruzky na oči. Monika má pekné veľké oči, tak som jej ich zvýraznila pomocou čiernej ceruzky, ktorú som naniesla do vnútorného spodného viečka. Následne som použila čiernu očnú linku gelovej konzistencie, ktorú som naniesla na horné očné viečko v tenkej línii. Očná linka by mala podčiarknuť celé líčenie, tak som jej predĺžila až za oko smerom ku koncu obočia. Použila som riasenku najprv na spodné, potom na horné riasy. Rafinovanejší vzhľad celého líčenia som na koniec oka aplikovala umelé riasy. Keď už bolo líčenie očí dokončené, začala som sa venovať líčeniu tváre. Ako prvé som pomocou svetlého korektora zosvetlila Monike stred tváre.
korektor som naniesla aj pod lícne kosti. Pomocou húbky som korektor rozmazala do stratená. Na zafixovanie korektoru a zmatnenie pleti som použila púder. Lícne kosti som zvýraznila pomocou bronzeru, ktorý som naniesla tesne pod ne. Aby sa čelo opticky zmenšilo, naniesla som bronzer aj tesne pod líniu vlasov. Pomocou bronzera a menšieho štetca som ešte jemne zvýraznila kontúry nosa. Na lícne jablčka a lícne kosti som použila ružovú lícenku. Na záver som použila práškový rozjasňovač, ktorý som naniesla nad lícne kosti, na nos, čelo a nad peru. Keďže je líčenie očí výraznejšie, pery som nalíčila jemnejšie. Hotovo. Wow. Mne sa tento make-up veľmi páči, dúfam, že aj vám. Veľmi ďakujem Akadémii krásy. Každá žena môže byť hviezda. Ak sa ti Monikina hviezdna premena páčila, klikni na páči sa mi to, aby sme vedeli, či v tom máme pokračovať ďalej.